A tím, ako začneme hrať, tak by som ti položila pár jednoduchých otázok šachových, ale aj nešachových. Tak v prvom rade by nás zaujímalo, kedy si začala hrať šach, odkedy hrával šach, kto ťa k tomu priviedol, komu vďačíš za to, že máš takú výkonnosť, ako máš. Tak ako by som začal, tak šach ma priviedol môj otec. Bolo to asi, keď som mal 6 rokov. Sú to takí 6-roční, či? Ne. Aj to možno. Iba jeden. Môj brat. Tak zhruba v tej vekovej kategórii. Ja som myslela, že máš sestru. A mi je treba. No a potom nejak, ja som sa tomu nejak nevenoval. Teda hrával som iba nejaké žiacké ligy alebo tak. A už keď som sa nejak rozhodol vstúpiť do klubu, som mal asi 12 rokov. Čiže to je pomerne dosť neskoro na nejakého šachistu, ktorý by mal mať nejaké tendencie. Koľko máš teraz rokov? Teraz mám 22. Takže 10 rokov sú teraz? Čiže 10 rokov, hej. Som završil minulou sezónou, teraz som začal ako 11. Jasne. Čiže vlastne od tých 12 rokov sa nejak tomu venujem. No ale v tých 12 rokoch som sa teda rozhodol, teda fakt sa tomu idem venovať. A myslím, že za nejakých 7 rokov som získal rating 2300. Uh-huh. A tým pádom som vlastne získal FIDE majstra. A teraz máš koľko? A teraz mám zase niečo okolo tých 2300, 20-30. Uh-huh. Čiže za tie 3 roky som sa teda veľmi nezlepšil, jak môžete vidieť. Ale stále mám nejaké ambície, že budem na nich pracovať. A môžem sa vás spýtať, keby si si mohol vybrať jeden turnaj a jedného šachového trénera, nielen slovenského, svetovo to ponímame, tak na aký turnaj by si strašne rád išiel a s akým trénerom? No turnaj, tréner, najprv začnem týmto. Ja mám v podstate nejakých šachových idolov, alebo teda vzorov. To máte asi všetci, ne? Máte všetci nejakých šachových vzorov? No, ne. Nie? No a ja ich mám vlastne dvoch. A sú to hráči z Azerbajdžanu, čo je trochu zvláštne, že väčšinou si každý vyberá, dajme tomu Carlsen, alebo je majster sveta, alebo Kasparova, ktorý bol. A mne sa páči Mamedyarov. Mamedyarov a takisto ešte jeho taký kamarát Rauf Mamedov. Áno, pekní chlapci. A prečo? Nepáčia sa ti? Páčia. A prečo práve mne? Ja si tak šachu vždycky zakladám na takých priateľstvách, alebo tak na charizme. Myslím, že oni sú takí hráči, že síce nie sú jeden z tých top hráčov, ale myslím, že zase charizmu majú na rozdávanie, čiže preto by som nejak, keby som raz chcel ísť na nejaký silný turnaj, tak veľmi rád by som bol, keby ma oni dvaja sprevádzali teda a vysvetľovali by tie šachy, lebo by to tak určite charizmou podali. Ja teda mám rád. No a čo sa týka toho turnaja, tak vieš čo, normálne teraz si ma zarazila. Čiže to bol úmysel. Neviem, nejaký svetový pohár alebo... No, v podstate by som bol asi najradšej, keby som hral za nejaké mužstvo, ktoré by vyhralo Extraligu. Napríklad teraz hrajem za Prakovce a tam je ako veľmi dobrá atmosféra. To musíš vysvetliť, kde sú Prakovce, lebo tu západ miery asi nebude. Tak ja som takisto z východu, tak Prakovce sú zhruba na pol ceste medzi Prešovom a Košicami. Tak to bude asi každému možno viac bližšie. No a minulého roku sme ako nováčik skončili štvrtý. A tento rok takisto máme nejaké tendencie a veľmi by som bol rád, keby sme obsadili nejaké medailové priečky. Ale s týmto mužstvom by som bol rád, že by sme vlastne vyhrali Extraligu a išiel na ten európsky. To by bolo asi fakt pre mňa top. No tak dúfam, že aj Košice vám to trošku sťažia. Pohrávam za Košice. Dobre, vieme o tebe, že nielen sám trénuješ a hrávaš ligy alebo turnaje, ale pomáhaš aj ďalším šachistom, aby sa dokázali zlepšovať. Vieme, že máš jeden pekný projekt, ktorý ste nedávno rozbehli. Môžeš nám niečo priblížiť viac o tomto? No, môžem. Ja som v podstate mal vždycky nejaké trénerské tendencie, alebo vždycky som vlastne, keď som niekoho trénoval, tak vždycky to pomáhalo aj mne. Čiže nielen som niečo vysvetlil niekomu inému, ale tým, že som sa musel stále pripravovať,
a stále nejak byť v obraze. A tak tým som vlastne aj sám šiel hore, čiže som to robil vlastne s takou menšou výhodou. Ale potom som zistil, že to nie je úplne také ružové a predsa akože radšej mám takú hráčskú stránku, že teda rád hrajem. A ten projekt, čo sa pýtala, tak to vzniklo takou, dá sa povedať, že náhodou. Ja som raz cestoval do Bratislavy z toho východu. To je dosť dlhá cesta. Trvá to asi 7 hodín, však to poznáš, keď cestuješ na tie ligy. No a počas takej cesty sa dá teda vymyslieť kadečo, aj taký šachový projekt, jak vznikol. Čiže je to nejaká idea z vlaku. Neviem ako vy, mladí, neviem, či sledujete určite nejaké prednášky na internete alebo niečo také, určite každý, nie? A páči sa vám to? Áno. Páči sa vám to, hej? No tak ja som akože takisto taký typ hráča, že sa mi veľmi páči, keď pozerám a hlavne vidím v podstate mojich idolov a vzorov aj na tých videách. A tak ma napadlo, že prečo aj na Slovensku by sme nemohli niečo také založiť. Tak to celé nejak vzniklo. Ona tá hlavne taká hĺbšia idea spočíva v tom, že keď som ja pozeral rôzne prednášky, tak nič na seba nejak koncepčne nenadväzovalo. To znamená, že vždycky bola nejaká téma, tá téma bola prebratá a potom vlastne ja som chcel nejak pokračovať ďalej. A to už nenasledovalo. A to som bol tak toho trošku sklamaný a tak som rozmýšľal, že čo keby na Slovensku sme niečo také vytvorilo, že určite by to nepomohlo iba mne, ale aj viacerým iným hráčom. A tak vzniklo? A tak vznikol portál www.šachovetreningy.sk. Wow. Takže, a akí tréneri možno sú tam? Na koho sa môžeme tešiť? Tak ja som potom rozmýšľal, že koho do toho nejak začlením. A vždycky to musí ísť tak charizmaticky, ja som na tom tak založený. Tak je tam reprezentačný tréner mládeže, Peter Paleček, toho určite viacerí možno poznáte. On má na starosti výkonnostnú kategóriu zhruba od ELA 1200 až 1650. Sú tu takí hráči v tej kategórii? Sú? Tak sú, hej, no dobre. Druhá kategória, tu má na starosti Tomáš Krak. Neviem, sledujete Superstar? Áno, áno. To je trochu taká kuriozita, že vlastne Tomáš Krak bol aj v Superstar. Čiže on si tak hovorí, že najlepší šachista medzi spevákami je najlepší spevák medzi šachistami. Každopádne je to FIDE Majster, takisto vlastne má rating cez 2300. A je vlastne zakladateľom prvej košickej šachovej školy. A myslím, že robí to dobre, má zhruba okolo 60 zverencov, má už medailistov, má majstrov Slovenska vychoval, čiže je to kvalitný trenér. A čo sa týka tej tretej úrovne, tak tu má na starosti Štefan Mazur. No a ten je medzinárodný majster, tak to je samo o sebe, je to kvalita. No a Štefan absolvoval možno tak 10 majstrovstiev sveta, majstrovstiev Európy, čiže je to reálna sila hráča. Čiže vlastne on má tú najsilnejšiu kategóriu na starosti a tak sme to nejak dali dokopy, sadli si a vznikol z toho ten portál a vyzerá, že to teda ide a že sa to bude nejak vyvíjať. Výborné, ale ja som počula, že máš pre nás nejaké prekvapenie. Áno, dovolil som si všetkým priniesť poukážku na mesačný tréning zadarmo na tomto portáli. Čiže si vlastne môžete vybrať, s ktorým trénerom chcete trénovať a na mesiac vám to sprístupníme zadarmo. Dúfam, že aspoň to meškanie mi ospravedlníte týmto. Super. Asi sa trošku prenesieme ďalej a dám ti posledných 13 otázok, ale budú to veľmi krátke otázočky a na každú mi odpovieš len jedným slovom. To znamená, ja ti poviem buď biele, čierne a ty rýchlo odpovieš, čo ti prvé, alebo na čo sa cítiš, dobre? Na čo cítim? Nemá to nejak logické. Nie, čo cítiš. Takže, inak prvou našou takou pokusným králikom na tieto otázočky bol veľmajster Jan Markoš. Takže ty pokračuješ. Si porovnáme potom odpovede. Takže, pripravený? Áno. Hory alebo more? More. Hore alebo dole? Hore. Botvinník alebo Tal? Tal. Karpov alebo Kasparov? Kasparov. Čierne alebo biele? Biele. E4 alebo D4? E4.
To si zapamätajte. Risk alebo istota? Risk. Ja alebo ty? Ja. Víno alebo pivko? Víno. Brinzové halušky alebo sushi? Brinzové halušky. Blondinka alebo brunetka? Blondinka. Sám alebo s niekým? S niekým. Pokračovať alebo zastať? Pokračovať. Tak pokračujeme v simultánke. Ďakujem veľmi pekne.